Aké dvere si vybrať? Každý nadšenec interiérového dizajnu si zakladá na moderných trendoch, ktoré sú elegantné a štýlové. Dvere sú súčasťou bytov, domov či iných priestorov, a to hneď vo väčšom objeme. A ak zvolíte nesprávny typ či model dverí, môže to mať nepriaznivý dopad na celkovú atmosféru interiéru. Aké dvere si vybrať, ak chcete kráčať s trendmi? Súčasným trendom sú veľké priestory v spojení s pevnými líniami. Často teda môžete naraziť na dvere, ktorých sklené časti sú väčšie a masívnejšie ako pred niekoľkými rokmi. Tieto sú doplnené o charakteristické línie inšpirované rôznymi geometrickými tvarmi. Dnešná interiérová architektúra ponúka nesmierne množstvo materiálov, tmavé, svetlé, jemné, ale aj kontrastné či reliéfne. Inteligentné a rozumné kombinovanie môže priniesť taktiež krásne výsledky. Minimalizmus je ďalším populárnym smerom súčasného dizajnu. Mnohokrát sú sklené časti dverí obsiahnuté iba v minimálnom rozsahu a väčšia časť je z neprehľadného materiálu. Každý však má rád niečo iné a preto určite neobmedzujte svoju kreativitu na pevné určené smery. Nebojte sa experimentovať a vytvoriť jedinečné produkty, ktoré dokonale doplnia vaše domácnosti či kancelárske priestory. Okná do minimalistického interiéru. Minimalizmus je momentálne veľmi populárnym trendom interiérovej architektúry. Nie nadarmo sa hovorí, že v jednoduchosti je krása. Toto motto naozaj platí, o to viac v dizajne. Ak ste sa rozhodli svoj byt, či dom, či iné priestory smerovať presne do tohto štýlu, nemali by ste zabudnúť na minimalistické okná, ktoré ešte viac počiarknú celkovú atmosféru interiéru. Základnou charakteristikou minimalistických okien je čo najviac sklenej plochy a čo najmenej neprehľadnej plochy. Jednoduché geometrické tvary, akými sú štvorce či obdĺžniky, sú často používanou štruktúrou stavby okna. Výhodou minimalistického dizajnu je aj dokonalé presvietenie interiéru s ilúziou zväčšenia vnútorného priestoru. Okrem toho si môžete neustále užívať prekrásny výhľad na vonkajšie prostredie. Minimalizmus určuje trendy, dostaňte ho do svojho obydlia aj vy. Záujem o cenovú ponuku našich okien. Náš tím vám s radosťou pomôže pri výbere vašich nových okien či dverí. Cenovú ponuku sme vyriešili veľmi inovatívne a moderne pomocou webovej aplikácie. Vyplnenie formuláru je veľmi jednoduché a zvládne ho naozaj každý. Cenová ponuka vám bude zaslaná po odoslaní údajov, ktoré vyplníte. Sami si teda môžete vybrať produkty a počty, o ktoré máte záujem. Ponúkame vám tie najkvalitnejšie produkty za najlepšie ceny na trhu. Našou prioritou je kompletný a kvalitný servis pre našich zákazníkov. Neváhajte nás kontaktovať, radi vám pomôžeme. Individuálnu cenovú ponuku si môžete zaslať aj na vašu e-mailovú adresu. Alebo nám jednoducho pošlite cez e-mail, cez náš kontaktný formulár s popisom služieb, produktov a rozmerov, ktoré chcete od nás naceniť, a my sa vám ozveme.